Slečno, prosím vás. No, nemluvte na mě, vy surovče. Odejděte z mého domu, nebo na vás zavolám policajty. Já jsem policajt. Polde je u nás určite najpopulárnejšou českou adventúrnou sériou. Doteraz vyšlo 6 dielov a chystá sa 7, no autori zo Zima Software museli ísť na Hit, čo je taká obdoba Kickstartera, aby im ho fanúškovia pomohli zafinancovať. Z plánovaných 400 tisíc zatiaľ vybrali viac než 1,3 milióna kaček, takže hra určite vyjde. V recenzii na prvého Poldu pred 2 rokmi som hovoril, že plánovali 7 diel, ale nenašli vydavateľa a na vývoj potrebovali 600 až 700 tisíc. A je super, že na 7 diel konečne našli peniaze. Zima Software vznikla v roku 1995. V jednom interviu z 99. som našiel, že Zima Software vznikla až v roku 1996, ale všade inde sa píše 95. rok, tak tam asi urobili preklep. Založili ju traja ľudia. Martin Zima ako majiteľ, Radek Smišek ako výrobný riaditeľ a Pavel Neužil. Práve Smišek a Neužil chceli začať robiť hry a keďže bol pán Zima bohatý a mal a stále má stavebnú firmu, založil herné štúdio. Začali pracovať na Prokletí Eridenu. Bol to dungeon, no nebol vôbec úspešný. Skôr číslo 42 vyfasoval 3 z 10. Bol to ich prvý projekt, na ktorom sa učili programovať a predalo sa 1300 kusov. Už v roku 1999 ju autori uvoľnili ako freeware. Prvá ich úspešná hra bola real-time strategia Mutarium. Prevzali ju už v rozpracovanom stave od iného tímu, kde pracoval aj Petr Svoboda a snažili sa ju dokončiť. Potom prišla ťahová strategia Cygnus v roku 1998. Na hre pracovalo 15 ľudí a veľký záujem bol o ňu aj v Nemecku. Zima Software podľa slov Martina Zimy hru otestovala, doladila a vydala. Na prvom Poldovi pracoval malý tým v počte 3 ľudí. Pôvodne sa mala hra volať Chalúbka, ale našťastie ju premenovali na Poldu. A vďaka úspechu Horkého leta, v ktorom autori použili slavného komika Zdeňka Izera, chceli autori získať podobnú osobnosť a získali Luďka Sobotu a ďalších. Žáner adventúr si vybrali preto, lebo v tom čase boli populárne, hlavne Monkey Island a ďalšie sieracké, a engine sa oveľa ľahšie vytváral než pri 3D strieľačke. Druhý diel Poldy vyšiel v roku 1999, čiže rok po prvom. Už ho nevytvoril pôvodný Sleep Team, ale Zima Software, ktorá robila pôvodne vydavateľa. A zmena je výrazne poznať, hlavne v humore, pretože druhý diel mi už neprišiel vôbec vtipný. Scenár urobil Jan Kvasnička a pre porovnanie, na dialogoch prvého dielu pracovali traja ľudia. Lubor Kopecký a Jaroslav a Ladislav Wagner. Petr Svoboda je najvýraznejšia postava v týme Zima Software. Od druhého dielu až po súčasnosť sedí na programátorskom kresle. Tam sa dostal cez jeden inzerát, keď firma hľadala programátorov na svoje hry. Pracoval už na hre Mutarium, no chcel si vytvoriť svoju vlastnú hru. Tak pracoval na Dreamland Final Solution, ambicióznej adventúre s prerenderovaným 3D prostredím. Potom znovu zavolal Martinovi Zimovi, či pre neho nemá nejaký projekt. Sleep Team na ďalších dieloch Poldu už nechceli pracovať, preto sa toho ujala Zima Software. Nápad vytvoriť Poldu 2 dostali v januári 1999 a už vo februári sa začalo na hre pracovať. Jeminko, to je ono už to snad opravdu jete. Jo, ty hodiny si ze mě dělají srandu. Polda 2 je zasedený do nového bizarného sveta. Zabudnite na malé malebné mestečko Lupany. Pán Krát sa presunul do mesta Marcias, v ktorom sa klonujú slavné osobnosti. Tie sa vyvážajú do celého sveta a firma DNA Revolution a celé mesto vďaka tomu bohatne. Práve vrcholila súťaž klonovaných krások Miss Marcias, no hotel Ružová budúcnosť, kde sa súťaž odohrávala, niekto podpalil. Vašou prvou úlohou bude vypátrať podpaľača a nájsť stratenú misku. No najskôr musíte svojho šéfa presvedčiť, že ste schopný policajt a chytiť Copperfielda. Intro hry nie je moc dobre spravené. To sa mi už páčilo viac v prvom diele. Animácie moderátora sú toporné. Na začiatku odporúčam znižiť hudbu, keďže je hlasná a prebije dubbing a zapnúť titulky. Pán Krac strašne pomaly hovorí a to má byť. Táčalo. Hlavne keď niečo čítal, kým sa vykoktal, stiel som text 10 krát
prečítať. Inak je dubbing kvalitný a nemám mu čo vytknúť. Dvojku dubujú ako starí známi Ľudek Sobota, Petr Nárožný, Pavel Pípal, Iže Labus či Petra Hanžlíková, tak noví ako Valerie Závacká či známy dubler Homera Simpsona Vlastimír Bedrna. Ženské postavy tak konečne nie sú nahovorené chlapmi ako v prípade Vestinu Havrana a vyznievajú tak oveľa lepšie. Hlavne slepá Esmeralda, ktorý musíte vrátiť zrak, a mimochodom Petra Hanžlíková nadabola aj seriálovú Esmeraldu, potom jačiaca Lara Croft, ktorá sa bojí malého kraba, či Pamela Anderson, ktorú namažete kokosovým mliekom a potom sa bude diať divočina. Sem v ráji! Už nikdy nechci inou. Už nikdy nechci policajta. Hra je inak plná odkazov na celebrity, ktoré boli v tom čase populárne. A ak ste vtedy vyrastali a žili, aj dnes ich budete poznať. Sice to už nie je také aktuálne ako kedysi, občas vám situácie vyľudia úsmev na tvári, hlavne keď stretnete mečiara. Neublížil som žiadnemu z vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Neublížil som. Jo, tá je dobrá. Potom stretnete Michaela Jacksona, keď ešte žil a riešila sa kauza zneužívania detí, Napoleona, ktorý stále dúfa, že vyhrá bitku pri Waterloo, či maľujúceho Hitlera. Ten autorom robil vrásky, pretože keď druhý diel vydali na Android a iOS, v roku 2017 sa im ozvalo Apple, že či sú nacisti a fašisti, keď majú v hre Hitlera. Chceli im zmazať účet, tak Peter Svoboda musel vysvetľovať, že si len z Hitlera chceli urobiť srandu. Apple nakoniec urobili výnimku a vrátili im Poldu 2 do obchodu. Len v Nemecku sa hra nemohla predávať, pretože by vraj mohla uraziť Nemcov. Potom si autori robili srandu českých politikov ako Zemana či Klausa a nájdete tu odkaz na T-Fightera zo Star Wars či komiksového Jokera. Četci Bibli, brete? Ano. Zapamatoval jsem si jednu pasáž, která se do téhle situace hodí. Ezechiel 25:17. Polda situaci rieši opäť priamočiarou a pomocou pištole. Používa pritom upravenú hlášku z Tarantinového filmu Pulp Fiction, ktorú hovoril Samuel L. Jackson, keď išiel niekoho zastreliť. Tá zase v upravenej forme vychádzala z Biblie. Hezky to máte nacvičený, opravdu. A já srazím k zemi mocným trestem a divokým hněvem všechny, kdo se pokusí otrávit a zničit mé bratry. A když uvalím svou mstu na tebe, seznáš, že jméno mé je Bůh. Grafika sa mi páčila, lokácie veľa a sú ručne kreslené. To isté platí pre postavy. Len som mal jediný problém so vzhľadom Pankraca. Jednoducho mi vadí, že ho každý diel menia, že sa každý diel mení jeho ksicht. Aj keď mal hlas Ľuďka Soboty, ako postava mi prišla cudzia. Hra ma začala viac baviť, keď som sa s Pankracom dostal na hrad a šiel zneškodniť bombu. Potom šla ale kvalita opäť dole. Škoda je, že lokácie sú nevyužité, malo interaktívne, nie sú v nich takmer žiadne popisky a keď áno, tak sa z nich moc nedozviete. V plážovej lokácii som si nevšimol, že cesta pokračuje doprava. Chcel som ísť síce hore, kde som videl domy, no dal sa tam ísť jedine cestou doprava. A tam bol tunel, kde ste z lokácie odchádzali. Autori mohli dať schody hore a pekne by sa to odlišilo. Kokos! Postup hrou je krkolomný a veľakrát sa zaseknete a nebudete vedieť, čo máte robiť s predmetmi. Máte ich naraz veľa a musíte ich navzájom kombinovať, alebo drtivú väčšinu z nich ani nevyužijete. Niektoré po využití zmiznú, čo je super, niektoré vám naopak zostanú, čo nie je super. Alebo na danú situáciu musíte použiť len ten jeden predmet, ktorý je na to určený a v prvom, ani v druhom, ani v štvrtom pokuse by ste si netypli, že to bude práve ten. Dám príklad. V miestnosti je obesený človek. Pankrác musí odrezať povraz, aby ho zachránil. Ale nemôže použiť nôž alebo pilku, ktorú má u seba. Musí použiť črep z rozbitého okna. Podobné to bolo neskôr v hre, keď musíte rozviazať zajatú slečnu. Nemôžete použiť nôž, ale psiu hračku, ktorá rozhryzie povraz. Alebo musíte nakrmiť neživého dreveného kohúta, aby sa vykadil a tým pohnojíte kvet. Alebo keď fľašou piva chcete uhasiť oheň a Pankrác oznámi, že to nehasí, tak to asi nehasí. Ale začne to hasiť, až keď tú fľašku otvoríte. Autori mohli dať skôr text. Keď chcem uhasiť oheň, musím tú fľašku niečím otvoriť. Namiesto toho, že nehasí to. Ktoré zmetie hráča a myslí si, že pivo mu nepomôže k uhaseniu požiaru. A namočiť uterák môžete len na jednom jedinom mieste. Nikde inde.
Škoda, že v hre nie je viacej možností, ale to bola aj lenivosť programátora. A ten otravný pixel hunting je tu dovedený do extrému. Napríklad je otvorená stará skriňa a pri nej vyčuhuje malá rýha, ktorú poriadne nevidíte. Tu si máte všimnúť a kliknúť na ňu. Alebo žuvačka na okne, ktorá takmer nie je vidieť. Keď chcete napríklad pokračovať v rozhovore s úchylakom, musíte mu zapaliť cigaretu. Zápalky ale nájdete u bezdomovca na stanici a toho musíte prehľadať. Je tam ale veľmi malý priestor na prehľadanie a text promluviť a prohľadať prirodzene splýva, tak to ľahko hráč prehliadne. Namiesto toho mohli urobiť vyskakovacie okno s viacerými možnosťami. Ešte že sa dá v hre rýchlo chodiť dvojklikom myšky. Keď sa budete často presúvať medzi lokáciami, túto maličkosť vďačne využijete. S najnovším patchom mi hra nešla spustiť na Windows 10, preto som musel použiť druhý najnovší. A zaujímavé bolo, že z oficiálnych stránok sa patche nedali stiahnuť, tak som ich musel hľadať neoficiálnou cestou. Štvali ma niektoré hadanky, napríklad o knihomoľovi, ktorý sa prežral cez strany. Správne tam malo byť pustí sa od poslednej strany prvej knihy do prvej strany poslednej knihy, keďže tie knihy čítal a videl ich spredu. Tak by dával ten výsledok zmysel, ale autori to myslí tak, ako má človek v knižnici knihy odložené. Vidíte ich zozadu, takže potom to dáva zmysel. Ďalej nikde som v hre nenašiel, ako mám do čerta namiešať nápoj Zetor. Až neskôr som prišiel na to, že to malo byť podľa názvu jednotlivých alkoholov. Ale hra vám ani maličkou nápovedou neporadí. Alebo poker s Billom Gatesom, ten bol hardcore. A keď sa mám vyjadriť k záveru, ten pôsobil zvláštne a neukončene. Keď Polda 2 vyšiel, u nás dostal celkom slušné hodnotenia. 71 na bonus webu, na Gamesportu 75%, v leveli 79% a do UPM-u udelilo pekných 80%. Pritom stál len 599 kačiek, čo recenzenti chválili. Môžete si všimnúť dobovú reklamu v časopise Level. Mohli ste získať ako darček podložku pod myš s logom Zima Software a to sa vyplatí. Ako konkurencia v tom čase vychádzalo Horké leto 2. Ja prirodzene odporúčam všetky slovenské a české hry a treba podporiť najnovšieho 7. Poldu, pretože našich československých vývojárov stále trápi piratstvo. Poletíme do nebíčka.